Famózne, fantastické, reálne, dôveryhodné, plné nadšenia, odborné. Takýmito prívlastkami by sme mohli pokračovať až do nekonečna. Dôležité je zdôrazniť jednu vec. Tankové dni Laugaritio, to je srdce organizátorov, účinkujúcich, ale aj návštevníkov. Pretože pre týchto ľudí to nie je len o zábave, ale o poznaní histórie a jej odkazu pre všetky generácie. To sú tankové dni Laugaritio. Šiestý ročník ponúkol takmer 200 kusov bojovej techniky, dynamické a bojové ukážky, letecké súboje. Prvýkrát sa odprezentovala aj bojová technika z prvej svetovej vojny. Legendárny Červený barón. Organizátori samozrejme nemohli vynechať svoju spanilú jazdu, ktorou si uctili Milana Rastislava Štefánika a Adama Adamoviča. Súčasťou 6. ročníka bola aj tichá spomienka na 50. výročie vpádu vojsk Varšavskej zmluvy do Československa v roku 1968. Prejdime ale ku konkrétnym osobnostiam, ktoré dávajú Laugaritiu dušu a srdce. Myslíme si, že je všetkým jasné, kým musíme začať. Hlavná ukážka bude venovaná druhej svetovej vojne. Je to znova oblasť západného Slovenska, oslobodzovacie boje. Úžasný retro skyteam musí byť, nesmie chýbať. Pyrotechnika, na tú sme sa zvlášť pripravili, myslím si, že to bude lepšie. No ale vôbec každý ročník chceme, aby bol lepší. Samozrejme, že máme aj nejaké novinky, nejaké premiéry. Okrem spomínaných táborov z techniky, absolútna premiéra, kedy nikdy ešte na Slovensku taký kus nebol, je vlastne povojnový, prvý povolený nemecký kus tanku, volá sa Leopard, ktorý vlastne vtedy mohli začať vyrábať Nemci a my ho tu máme. Je krásne zrenovovaný, nádherný kus, takže myslím si, že bude úspešný. Máme ďalšiu novinku, tá bude hore na nebi. Je to spomienka na prvú svetovú vojnu, vznik Légy, máme okrúhlicu, tak máme tu maličkú vzorku dobového tábora. A čo je teda úplná novinka, tak to sú lietadlá, ktoré vtedy bojovali a lietali. Bude tu slávny Červený barón s trojplošníkom, ktorý nám ukážu asi, ako to vyzeralo. Tak nech sa páči, pozývame vás na prechádzku históriou, vojenskou technikou, súčasnosťou, fanúšikov a nadšencov. Začíname v tyle Červenej armády. Sme cca 60 km za bojovou líniou, čiže v tábore môžeme vidieť kuchynu, dobový odber stravy, nejaké to dobové žitie v tábore, veliteľstvo, výučbu, klasika ráno, rozcvička, poradová príprava na buzeráku, voláke odpočinkové hry, umývarku, ľudia sa museli vyspať, všetko, akože prestrojovanie, je tam mašina na šitie a tak. Jedinú takú obranu tvorí protiletadlový gulomet, ktorý máme, keby náhodou nepriateľské lietadlá chcú napadnúť tábor. Toto je klasický stan pre pechotu. Vychádzali sme z predpisov, aj tej podstavy, aj toho leženia. Je to tu len ako informatívne, že jak asi teda tí vojaci spali, ako trávili noci, keď nespali pod holým nebom. Hej, toto je taký, už dá sa povedať, komfort. Jediná taká zbraň v hlbokom týle bolo protiletadlové delostrelectvo. Máme tu tento 12,7 mm protiletadlový gulomet DŠK, ktorý vlastne slúžil ozaj, keď nejaké lietadlo
preletelo tou frontovou líniou až do toho tylu a mali o tom záznam, tak si ho stihli pripraviť a možno ho aj teda zostreliť. Iné zbrane tu netrebalo, lebo nepredpokladalo sa, že teda 60 km od tej bojovej hranice bude nejaký útok alebo napadnutie tej jednotky v tom tyle. Vajec, staj! Dávaj ovci, kam je! Kuchňa prigatavona? Da. Hej, čo ty deláš? Ну вот, я сказал один, нет, два. Uvarili sme klasické jedlo, ruské borš. Potraviny sú získané z bežných zdrojov dostupných pre nás, z okolia a tak ďalej. Máme tu smotanu, graňajka malo bežne, aj k výdaji stravy patrí samozrejme melota. A máme tu aj tmavý chleba. Na raňajky sme mali, sa vydával nám konský salám. Meso bol veľký luxus pre Červenú armádu, by som povedal. A takisto hovorím, chleba, rajčiny, cibula a tak ďalej, to boli bežné veci pre slovenského vojaka. Z kuchyne Červenej armády poďme do tylu nemeckého Wehrmachtu. Tieto krásne sestričky nám ukázali nielen fungovanie poľnej nemocnice, ale aj vojenskej medicíny v časoch druhej svetovej vojny. Teďka se nacházíme u stolku, který slouží pro injekční aplikace neboli parenterální aplikace. Je tady velké množství různých stříkaček, protože třeba oproti dnešním moderním stříkačkám byly tenkrát stříkačky na více použití, takže se sterilizovaly, plně se rozebíraly, celé se potom vkládaly do sterilizátoru a kromě samozřejmě stříkaček se sterilizovaly i jehly, které taky byly tak na 2 až 5 použití, bylo to hodně individuální. Oproti dnešnímu zdravotnictví se třeba vyvažovaly i obvazy a nebo různé další součástky, které v dnešní době máme jednorázové, ale tenkrát byl jednak nedostatek materiálu a nebo takový materiál, který by umožňoval prostě vyrobit toho tak velké množství, že by se mohli dovolit to po jednom použití vyhodit. Máme tady několik sad, máme tady různé sady, kde je většinou stříkačka, k tomu je i příslušný počet jehel. Celé se to potom dalo vytáhnout a dát do sterilizátoru. Sterilizace probíhala v takových sterilizačních boxech, probíhala v autoklávech, což je přístroj, který vytváří páru, která má vysokou teplotu a je za současného tlaku, takže tam ta teplota může být víc než 100 stupňů. Vždycky se ty nástroje musely nejdřív očistit od mechanických nečistot, protože pod těmi nečistotami mohly zůstávat viry, bakterie a další části, takže se vždycky nejdřív umyli, vyvařili a pak se dávali do těchto sterilizačních boxů, kam právě pomocí těch otvorů proudila ta pára a pomocí té vysoké teploty docházelo k té sterilizaci. Následně byly ty nástroje se stříčkami vychystávány do různých sad, tak aby měli nachystáno to, co budou zrovna potřebovat a pak se to přímo chystalo na operační sály, k lůžkům a tak podobně. Jednak samozřejmě nástroje se vychystávaly do sad pro použití v rámci lazaretu, ale zde máme několik verzí do různých polních brašen pro lékaře. Jsou to většinou sady, které obsahují základní nástroje pro ošetření. Je tady třeba jehelec, jsou zde retraktory, nůžky, peány, pinzety, je zde i šití, dezinfekce a další potřeby, které potřebuje voják nebo respektive ošetřovatel přímo v poli. A dávali se do brašen, takže je to všechno vlastně velice skladné, tak aby z toho nic nevypadávalo, aby se to dalo rychle rozbalit a rychle zbalit. Teď se nacházíme u ošetřovacího stolu. To byl stůl, kam voják putoval po přinesení na nosítkách. Zde probíhalo základní ošetření potřebné k udržení života. Neprobíhaly zde operace. Součástí toho ošetřovacího stolu byl stojek se základními nástroji. Byly zde například nůžky pro rozstříhnutí uniformy v případě zranění. Byly zde různé pinzety, peany, svorky, retraktory, baghausy a další věci, které byly potřeba pro tu danou chvíli. Nebylo zde přebytečné množství nástrojů, ale opravdu jenom to nejzákladnější. U ošetřovacích stolů byly tyhle kyslíkové přístroje. Není to dýchací přístroj, je to pouze přístroj, který dodává kyslík. Tahle 12-kilová bomba nebo 12 kg kyslíku byla schopna pomocí rozvodného zařízení rozvádět kyslík až pro 4 pacienty. V druhé části se nachází hadice, které se připevnily k přístroji, následně se na ně nasadila dýchací maska, upevnila se popruhy, pustil se kyslík a ten byl dodáván pacientovi. Pojď, ještě toč nám, natoč. Dobré, pojď. Kde je poľná nemocnica, musí byť aj armáda. Karpatia Petra Velčického a jeho priateľov je už legendou. Za mnou je vidieť obrnené vozidlá nemeckého Wehrmachtu a zbraní SS, ktoré používali Nemci teda v druhej svetovej vojne. Je to typ SDKFZ, Sonderkraftfahrzeug, konkrétne číslo 222.
tie napravo aj naľavo a v strede je typ 223, takzvaný rádiovoz. Tieto vozidlá slúžili na prieskumné účely, koncom vojny ich používali samozrejme aj v pouličných bojoch, takisto boli na tieto vozidlá nasadené aj v Slovenskom národnom povstaní pri potlačení, teda na nemeckej strane. Majú kamufláž tzv. Panzergrau, to znamená tanková šedá, ktorá sa používala hlavne na začiatku vojny, teda v prvých rokoch. Od 43. sa obrnená technika už používala maskovaná, ale napríklad v Slovenskom národnom povstaní sa takéto vozidlá využívali, teda používali alebo vyskytovali aj v šedej farbe. Vozidlo 222, ktoré je priamo za mňou, je vyzbrojené 2-centimetrovým kanónom protiletadlovým FLAG. Je to rýchlopálny kanón, ktorý sa používal najprv a bol vyvinutý najprv na boj proti lietadlám, neskôr aj sa používal normálne bežne v boji proti pechote alebo ľahkým obrneným vozidlám. Ten voz v strede s tou veľkou takou, s takým zábradlím, to je rámová anténa. Používala sa vlastne na komunikáciu, mala dosah až 80 km. Vo všetkých vozidlách vlastne obidvoch teda typoch boli traja muži. V tej verzii 220 a za mňou vlastne bol veliteľ, strelec a vodič. V tej verzii, ktorá má tú anténu, sa nachádzali traja, tam bol veliteľ, ktorý bol vo veži vyzbrojený, vo veži bol umiestnený gulomet MG-34, dole bol operátor, to znamená ten, ktorý komunikoval cez vysielačky, a vodič. Tieto vozidlá sú repliky, sú urobené v podstate takmer jednak jednej, hlavne tie 222. Sú to najlepšie, dá sa povedať, repliky na svete, pretože zodpovedajú, čo sa týka rozmerov, špecifikácií technických, absolútne jednak jednej, teda k originálu. Originály sú zachované iba dva, a to jeden je v Amerike v múzeu a druhý je v Rusku, v Kubinke, respektíve dneska je to Múzeum Patriot. Čiže iné kusy sa nezachovali, nemáme o tom informácie. Tieto repliky sa vyskytujú po celom svete, ale nie tak kvalitné ako tieto. Chcem predstaviť kolegu Kamila Himmlera, ktorý je vlastne autorom týchto replík. On sa v podstate, dá sa povedať, venuje už niekoľko rokov štúdium týchto vozidiel, hlavne po konštrukčnej stránke. To znamená, má vychytaný vlastne každý uhol, každý detail toho vozidla. Neviem, Kamil, skús tomu niečo povedať. No, konstrukcia takhle začala, ako najväčší problém bolo sehnať takové tie originálne plány. Mne sa to podařilo, to bolo díky Bohu. Bolo to velice náročné, ale pokud človek má plány, tak ja už som začal stavieť stylem úplne od začiatku, takže je tam rám, přímo jak bol originál hor, je na 8 pružinách, má veškeré svoje míry, takže celý už ten skelet už mi pasoval přímo do originálu, takže odchylka tam je tak maximálne 1 cm. Samozrejme, pohral som si taky aj s kanonem, ten flak vlastne on drží na takzvané lafete, ktorá vůbec v celém světě není, neexistuje, jsou vlastně jenom na těch originálech, takže jsou to dva unikáty tady postavené, ty lafety. Ty lafety jsou velice složité, byly velice náročné, obsahují dvě převodovky na otáčení věže a ještě z dvých kanonů, který byl posilovačem taky aj. Takže bylo to docela náročné, ale mě hodně buří to prostě, že konstrukce, jak už se něco takového staví, tak u mě musí být na 100%. Vráťme sa od Wehrmachtu späť do tylového tábora Červenej armády. Kto by nepoznal legendárny guľomet? Tento guľomet vychádzal z verzie cárskej, ktorú odkúpili vlastne cárska zbrojovka od Harima Maxima, tento systém. Tieto guľomety, bolo ich vyrobených okolo 1 000 000 kusov, s tým, že tam boli vyrábané všetky varianty. Či to bolo pre letectvo, pechotu, letecký guľomet tohto typu sa líčil tým, že namiesto tohto chladiča, ktorý tu vidíme, bol chladený vzduchom. Tento typ je vlastne pechotný a je chladený vodou. Vojaci použali vlastne túto nálevku na chladenie s tým, že počas zimných operácií to nechladili vodou, ale chladili to snehom alebo s vlastným močom. Tento guľomet vážil okolo 20 kg z lafetov v kope. Keď bol takto zložený, vážil 64 kg. Pri tom guľomete ešte sa doplňal sa o takýto pancier, ktorý vlastne chránil vlastne guľometnú čatu, ktorá pozostávala z 5 ľudí, čiže zo strelca, nabíjača, dvoch nositeľov nábojových schránok a vlastne veliteľa guľometu. Tankové dni Laugaricio sú aj o maličkých drobnostiach, o mozaike vojenskej techniky, ktorá doplňa poznanie a ukazuje vynaliezavosť, odvahu a vôľu existovať a fungovať v každej ťažkej situácii. Ako prvý tu máme prijímač tzv. Buchenwald Radio.
Išlo o prijímač, ktorý bol postavený väzňami v koncentračnom tábore zo súčiastok, ktoré ukradli nemeckému dozorcovi, ktorý ich požiadal o opravu prijímača. Vyhlásili, že prijímač je neopraviteľný a najdôležitejšie súčiastky si nechali, keďže v Buchenwalde sa vyrábali aj strely V2, tak niektoré súčiastky si dokázali zohnať odtiaľ. Maskovaný bol vo vedierku, ktoré slúžilo ako zásobník krému na topánky. Pomocou tejto štetky v originále sa vyťahovalo vrch, ktorý maskoval prijímač a prijímač bol ukrytý vnútri kýblika. Ako ďalší máme prijímač, ktorý si postavili zase americkí zajatci na Filipínach zo súčiastok, ktoré zobrali zo zariadení, ktoré opravovali zase pre japonských dozorcov. V podstate zdroj súčiastok bol vždycky len cez dozorcov. Veľmi zaujímavým je prijímač v podstate kryštálka, ktorá miesto klasického kryštálového detektoru alebo germaniovej diódy používa hrdzavú žiletku a tuhu z ceruzky ako grafit. Má to trošku menšiu citlivosť ako originál, treba s germaniovou diódou je to približne polovičná citlivosť, ale aj takto stačilo na získanie dostatočného prehľadu o tom, čo sa deje okolo, keďže väzni nesmeli používať žiadny komunikačný prostriedok. Zaujímavým prijímačom je tiež prijímač holandského hnutia odporu. Vzhľadom na to, že Holandiania mali vo všeobecnosti zákaz používať akékoľvek prijímače, tak niektorí radiomatéri vyrábali maskované prijímače. Príkladom je napríklad tento, ktorý slúžil na príjem signálu 200 kHz, kde z Británie vysielať správy pre odboj. Keďže elektronky bolo možné mať pre zosilňovače v gramofónoch, tak sa elektronka zobrala a vložila sa do takejto malej krabičky. V podstate išlo o krabičku od cukríkov, v ktorej bol najjednoduchší prijímač zabudovaný. Napájanie bolo cez samostatné prívody. Záverom tejto výstavy je prijímač, ktorý si postavili nemeckí zajatci na Ukrajine po vojne zo súčiastok, ktoré získali tentoraz nie od dozorcov, ale našli vrak Messerschmittu 109, z ktorej zobrali slúchadlá a elektronku. Dve plechovky použili miesto ladiaceho kondenzátoru, oddelené boli v originále kartou poľnej pošty. Všetky súčiastky, okrem odporu, ktorý bol vyrobený načmáraním tuhy alebo grafitu na kúsok drievka, získali z smeroviek jedného nákladného auta, z ktorého zobrali aj akumulátor. Celé zariadenie fungovalo na 12 V a keďže kondenzátor, teda ladilo sa zasúvaním plechoviek, spätná väzba a tým aj citlivosť sa regulovala priklápaním dvoch cievok. Poďme teraz na ďalšiu malú ochutnávku. Tisíce párov očí boli svedkami fantastických ukážok a umenia. Vráťme sa späť k legendárnej technike. V úvode Marian hovoril o nemeckom Leoparde 1. Nech sa páči, tu je v plnej kráse. Je to vlastne protivník nášho tanku T-55, ktorý tu máme tiež krásne zreštaurovaný, čiže vidno dvoch, by som povedal, bojovníkov studenej vojny, ktorí našťastie nikdy v reále proti sebe nebojovali. A je to, ako vidíte, nádherne zreštaurovaný tank. Je to 105 mm kanón, má dobrý systém riadenia palby, je to dosť hybké, rýchle, pancierovanie nie je, je tak na úrovni svojej doby, ale v tej dobe to určite bol jeden z najlepších tankov. Keďže ja som vyrastal na 55, ja vám poviem, že bola lepšia, ale určite oni vám povedia, že ten Leopard bol lepší, tak to je otázka vyznania a viery. Nikdy proti sebe nebojovali, on sa určite riadi ľahšie, 55 bola silne manuálna, to značí, ten vodič musel to mať odjazdené, aby to mal v rukách. Zase tým pádom je to menej kazové.
Tunak je predsa len, sú tam hydrauliky a pneumatiky. Čiže na báze 55-ky bolo takisto veľa verzií vybudovaných, na báze leopardového podvozku tiež veľa verzií, stíhačov, tankov, mostových, vyprošťovacích. Každý z týchto tankov znamená prelomový tank svojej doby. Posuňme sa v čase až do 90. rokov a pozrime sa na výnimočnú a jedinečnú húfnicu našich konštruktérov Himaláju, určenú pre indický trh. Má to ráž 155 mm, čiže ráž presne na to, by som povedal kalibru, modernizovanú. Je to hlavne dĺžky, v tomto prípade to bola dĺžky 45 kalibrov. Dneska už sú to ako dlhšie hlavne sa používajú, tie 52 kalibrové. No a systém riadenia palby je tam samostatný, je to v podstate počítačovo riadené s GPS koordinátmi. Dostrel záleží dosť silne od druhu streliva, ale maximálne okolo 40 km. Ako milý zákusok oproti obrovskej Himaláji pôsobí tento nádherný trpazličí tančíček. Náš kamarád a redaktor Miňo Minár samozrejme nemohol odolať. Skladal som tank 34, T-34-85 od začiatku a to ma motivovalo k tomu, aby som si zadovážil niečo takéto menšie. Keď nemôžem mať na veľký samozrejme, tak aspoň mám maličky. Veľkou zaujímavosťou bola aj ukážka a prezentácia americkej armády. Walker predstavil nákladné vozidla 16. obrnenej divízie. Jsou to všechno zrestaurované originály, jsou to vozidla GMC a jeden velký nákladní automobil Diamond. Tyto vozidla se vlastně vyznačovaly hlavně svou spolehlivostí, byl to základní tahoun veškeré logistiky americké armády. Je třeba říct, že americká armáda byla jediná v druhé světové válce, která byla plně motorizovaná. Tak tomu právě sloužily takovýhle nákladní auta. Když se bavíme proč Red Bull, tak tady je to vidět, takhle byly označeny vlastně prioritní síť silnic, kde měly nejvyšší prioritu zásobovací náklaďáky, které byly označeny stejným červeným terčem, jako je na těch autech. Vojenská historie je vášeň a někdy to nie je pre chlapov skutočne ľahké, koho milovať viac, či svoju techniku, alebo polovičky. Jan Tauer to vymyslel fantasticky. Jeho priateľka dostala na Vianoce skutočný diamant dovezený z Holandska. Řekla jsem přítelkyni, že kupuju diamant. No. Auto se jmenuje Diamond, tak si myslela, že dostala šperk a odrhl jsem 100 dolů a tam stál diamant. Samozrejme, na tankových dňoch Laugaríci ho nemohli chýbať ani ukážky našich ozbrojených síl. Pozemné síly sú totiž partnerom. Boli tu takmer všetci. 5. pluk, EOD, RHBO, vojenská polícia a aj vzdušné síly. Sú tu zastúpené v podstate všetky zložky pozemných síl. Jednak útvary 1. mechanizované brigády Topolčany, útvary 2. mechanizované brigády Prešov, brigády bojového zabezpečenia, aj práporu podpory velenia, základne nasaditeľných kys a základne výcvikov mobilizačného doplňovania. Čiže v podstate všetky útvary tu majú viac menej zastúpenie či už v oblasti technického zabezpečenia alebo v oblasti poskytnutia osôb. Divák vidí a počuje, užíva si festival vojenskej histórie, ale za tým všetkým sú hodiny príprav, nervov, stretnutí a organizácie. Ako malý príklad vám teraz ukážeme riadenie vzdušného súboja a leteckých útokov. Ak ste si mysleli, že chalani si len tak poletujú, ste na omyle. Nemec ťa sleduje a Maťo takisto, Mišo trošku nižšie za ním, aj nie tak vysoko, tak. A trošku sa hýbte, robte tam akože také tie pohyby. Ideme na lec. Dobre, ideme na lec. Ideme, po prvom dáš, hej? Po prvom a po druhom dám oheň. Dobre. Počkaj. Dobre, daj. Dobre, Maťo, ideš do naletu tiež, hej? To je ono. Tak, a drž to. Mimo stromu, drž to takto. Daj. Mišo, do dymu. Výborne. Ľuboš, daj dým. To je ono, sledujeme sa. Výborne, a letíš ďalej na juh. Leď tam na juh, stráca za tými stromami. Richard ťa sleduje. 3, 2, 1, ťahaj. Výborne. Blížime sa k záveru spomienkového dokumentu. Hlavným ťahákom bola retrospektíva bojov na západnom Slovensku. Príjemný zážitok a dovidenia na tankových dňoch Laugaricio 2019.